Ahojte, volám sa Marek Zákopčan, som Banskobystričan. Mám 28 rokov a žijem tu v podstate celý život. To sa týka základnej školy na Moskovskej, strednej na Gymnáziu Teauského. No a potom moje kroky viedli práve na katedru literatúry na Univerzite Matia Bela. Či nie som príliš mladý na to, aby som mal na konte už 6 kníh, ale ja som toho názoru, že láska a talent si vek nevyberajú. V podstate k literatúre inklinujem už od detstva. Čítať som vedel ako 5-ročný, písať som sa musel už ale naučiť v škole. No, kto ma k tomu priviedol? Pravdepodobne to bola moja mama, ktorá je vášnivá čitateľka a moja prvá kniha, ktorú som napísal, je venovaná práve jej. No a celkom si ešte raz spomínam na svoju starku, ktorá už žiaľ nie je medzi nami, ale kým bola ako dieťa, som k nej chodieval a čítal jej Dobčinského rozprávky, čo je také pre mňa srdcu blízke a vždy s takou nostalgiou na to rád spomínam. Do literárnych vôd som vstúpil najmä vďaka Mestu tieňov, čo možno niektorí, nielen čitatelia a diváci, poznajú z televízneho spracovania. Na Slovensku to bolo pomerne niečo nové, pretože nie je zvykom, aby zároveň vychádzala aj kniha a zároveň s ňou a sa nakrútil aj televízny seriál. Teda hovorí sa to ako o jednom z takých najvydarenejších kriminálnych seriálov na Slovensku. Začal som ako autor kriminálok a ženských románov, ale postupne som sa vypracoval, alebo moja tvorba sa vypracovala a vyprofilovala. A momentálne rezonujem skôr ako autor komediálnych kníh, pretože humor je podľa mňa to, čo v slovenskej literatúre a aj vo filmoch veľmi chýba. Takže smiech a radosť sú podľa mňa také základné prvky ľudskej existencie a spoločnosti. Veľmi rád by som napísal aj niekoľkodielný cyklus ohľadom druhej svetovej vojny, ktorá by sa týkala povedzme Slovenského národného povstania ako takého, prípadne pobytu ľudí v koncentračných táboroch. Ja sám som mal možnosť navštíviť Osvienčím-Birkenau 3-krát a za každým to bolo niečo iné. Nielen preto, že tam bol iný sprievodca alebo sme videli iné expozície, ale zároveň to na človeka silno zapôsobí za každým. Tá ľudská tragédia, bolesť, utrpenie, to len tak podľa mňa do sveta nevymizne a tá energia zlá tu stále rezonuje. Ja osobne som našťastie vojnu nezažil, dúfam, že sa to ani nestane. Viem, že moji starí rodičia počas nej síce žili, ale nikdy mi o nej nerozprávali. Neviem teraz, či preto, že som ja sám sa o to nezaujímal, alebo to bolo pre nich príliš ťažké, aby o tom rozprávali, ale určite to boli všetci statoční ľudia, keď takéto rôzy prežili a dokázali sa s tým potom neskôr zžiť. Je 70 rokov po vojne a nech nás to teda vedie k zamysleniu, prečo k nej došlo. Vážme si, čo máme, nedovolme, aby sa história opakovala a sústredíme sa radšej na to, aby boli naše životy veselé, pokojné, plné mieru a pochopenia a aby boli také aj pre naše ďalšie generácie.